Je rok 1933. Sme v Amerike. Ráno sa ľudia zobudia a prezident podpísal zákon, že všetko zlato, ktoré ľudia vlastnia, musia odovzdať štátu za stanovenú cenu. Takže prídu úradníci, prídu s autami, s trezormi a všetkým týmto občanom, ktorí sa teda nahlásia, že toto zlato majú, pretože keď to neodozdajú, majú tam veľké pokuty a väzenia a podobne, tak dobrovoľne teda s prinútením toto zlato odovzdajú. Potom, ako sa toto zlato postupne odovzdá, tak sa cena zlata štátom zvýši. No a ten rozdiel si štát ponechá. To bolo v roku 1933. V roku 2013 a 2015 v Grécku a na Cypruse boli zase zmrazené účty na niekoľko týždňov. Proste chceli zabrániť behu na banky. Mohli ste si maximálne vybrať 60 eur denne. Proste vaše peniaze boli zmrazené a poďme do roku 2022. Kanada. Vďaka covidu určití ľudia, ktorí neboli pre štát sympatickí alebo pohodlní, mali tiež zmrazené účty. A to je len 4 roky dozadu. A teraz prichádza novinka. Digitálne euro. Takzvané po anglicky CBDC. Momentálne Európska únia už o tom rokuje, ako by ho zaviedla cca v rokoch 2029 až 2030. Čo to znamená? Digitálne euro sú programovateľné peniaze. Je to niečo úplne iné, ako keď máte dneska peniaze v banke. Tie peniaze vedia ovládať takou formou, napríklad môžu stanoviť, koľko ich môžete používať, na čo ich môžete používať, možno kto ich nemôže používať, dá sa to rôzne programovať. Stačí len riadok kódu. Takže v roku 1933 bolo treba prísť s autami, s úradníkmi a zobrať to zlato, bolo to oveľa zložitejšie. Dneska to je v podstate na jeden programovací riadok. A čo si myslíte? Aká je ochrana? Ja si myslím, že študovať Bitcoin, pretože predstavuje slobodné peniaze, je jednou z ochranou, možno takou poistkou voči takýmto situáciám. Nehovorím, že tam máte mať všetok majetok. Majte tam niečo. Začnete o tom študovať, skúšať tie prevody, ako fungujú, koľko stoja, vôbec, že či naozaj sú také slobodné, ako hovorím ja. Takže študujte Bitcoin a sledujte tento kanál.